Najvyššia domáca súťaž hádzaná Rovnika Handball Extraliga má za sebou prvé zápasy v novom kalendárnom roku. 17. kolo odštartovalo tromi sobotnejšími súbojmi, v ktorých naplno bodovali domáce týmy. Novozámčania opäť potvrdili suverenitu na domácej palubovke v nesmierne vyrovnanom dueli s Topolčanmi. Hostia otvorili skóre Panovským a po trojgólovej sérii vyhrávali v 5. minúte 4-1. Zámčania sa ale postupne dostávali do tempa ťahaní najmä Kučerom a o 4 minúty neskôr vyrovnali na 4-4. Od tej chvíle sa súperi ťahali gól na gól. Hostia odskočili dvomi presnými strelami v rade v 21. minúte na 11-9. Tylandy o minútu neskôr nepremenil sedmičku a na 12-9 zvýšil Panovský. Záverečných 5 minút prvého dejstva však patrilo domácim, ktorí trojgólovou šnúrou vyrovnali na polčasových 12-12. Ani po prestávke sa obraz hry nemenil. Obaja súperi sa vzájomne strážili, trestali každú chybu a nekompromisne premieňali svoje šance. Keď to už vyzeralo, že si body rozdelia, prišlo vylúčenie Pavkoviča a Kučera poslal Zámčanov do vedenia 18-17. V 46. minúte prišli hostia aj o Filipeho a Kučera navýšil vedenie domácich zo sedmičky na 19-17. Cigaň vsietil kontaktný gól, ale po šnúre troch domácich presných striel sa Topolčanom začal záľusk na bodový zisk vzdialovať. A hoci Jakubičkovi zvarenci nepolavovali v tempe, kolesárovci si trojgólové vedenie ustrážili a po víťazstve 26-23 urobili ďalší krok k udržaniu sa v najlepšej štvorke. Topolčany tak po troch zápasoch bez prehry v tom prvom novoročnom kapitulovali a nestačilo im ani 8 gólov Lazara Panovského či 4 zásahy Branislava Cigáňa a Daniela Poláka. Nové Zámky potiahli 8-gólový Mikuláš Kučera so 6-gólovým Marekom Tylandym. Novozámčania si upevnili 4. miesto v tabuľke, Topolčany sú na 9. pozícii. Podstatne jednoznačnejší bol duel bojníc s Modrou, hoci hostia odštartovali dvomi gólmi Frna. Domáci v zápäti tromi zásahmi v rade naklonili misky váh na svoju stranu. Na dva góly domácich Modrania zväčša odpovedali jedným, no svojou typickou buldočou trpezlivosťou nepúšťali favorita do výraznejšieho úniku. V 16. minúte dokonca vyrovnali zásluhou trojgólovej šnúry na 10-10. Mažarovci odpovedali rovnakou mincou a po trojgólovej sérii zvyšoval Briadka v 19. minúte na 13-10. Frno znížil na 2 a v 25. minúte Kažík na 3 góly, no bolo to posledné slovo hostí v prvom polčase. Záver prvého dejstva totiž ovládli bojničania, ktorí nasúkali do modranskej siete 4 presné strely v rade a do šatní odchádzali s náskokom 19-12. Po zmene strán hostia dotiahli v 36. minúte Kažíkom na 6 gólov, ale skúsenejší bojničania na palubovke dominovali. V 44. minúte zvyšoval Briadka na 25-16 a o minútu neskôr skvelý ľavý krídelník dvomi strelami upravil domáci náskok na dvojciferný. Po šnúre 4 gólov viedli bojničania 3 minúty pred koncom 35-22, hoci sa od tejto chvíle strelecky odmlčali a v závere skórovali len Modrania, s prehľadom triumfovali presvedčivo 35-25. Bojnice tak odštartovali nový kalendárny rok rovnako, ako ukončili predchádzajúci víťazstvom pred svojimi fanúšikmi, pričom tento duel sledovalo v Prievidskej hale 450 divákov. Najlepším strelcom celého stretnutia bol už tradične Juraj Briadka, autor 9 presných zásahov, ktorému sekundoval 7-gólový Marek Páleš, 6 gólov pridal Michal Blaho. Modranov potiahol Michal Frno so 7 gólmi, 5 pridal Nikolas Farkas. Bojnice sa po sobote usadili na 2. mieste v tabuľke, v nedeľu ich odsunul na 3. Prešov. Modrania sú 10. Domáci celok nezaváhal ani v tretej sobotnejšej konfrontácii, ktorej záhoráci hostili vicemajstra z Košíc. Košičania sa v závere kalendárneho roka trápili v oklieštenej zostave zapríčinenej zraneniami hráčov a chýbali aj kanonier Hruščák. V úvodnom dueli nového kalendárneho roka dokonca vysoko prehrali v semifinále slovenského pohára s Považskou Bystricou. Úvod sa niesol v znamení chýb a nepresností. Skore otvoril hosťujúci kanonier Hruščák v 3. minúte a následne nepremenil sedmičku domáci Valachovič. Záhoráci sa po dvoch strelách ujali vedenia a tými sa ťahali gól na gól.
V 10. minúte vyrovnal Melich na 4-4. V 21. po vyrovnanom priebehu zariadil domácim dvojgólový náskok Valachovič, no Liptákovci vyrovnali a v 25. minúte ich poslal do vedenia Hruščák. Vylúčenie Ľocha záhoráci využili na trojgólovú sériu, po ktorej odchádzali do šatní s vedením 13-11. V 34. minúte znížil Hruščák na 14-12. V 40. minúte rovnaký hráč vsietil kontaktný gól. O dve minúty neskôr vyrovnal Baláž na 15-15. Začala sa dráma o každú loptu. 15 minút pred koncom prišli hostia o kapitána Tumidalského, ktorý dostal tretiu dvojku, no Hruščák dvomi gólmi zariadil Košičanom vedenie 22-20. Zakrátko rovnako odpovedal Žunič a bol opäť nerozhodný stav. Trojgólová séria zabezpečila hostiom v 50. minúte vedenie 25-22. Domáci sa ale neuveriteľnou 5-gólovou šnúrou trhli v 53. na 27-25. A hoci sa hostia dokázali niekoľkokrát dotiahnuť, vyrovnať sa im už nepodarilo. Minútu a pol pred koncom sa porúčal za tretie vylúčenie aj Erik Ľoch a na konečných 33-30 upravil Maguška. Najlepším kanonierom celého duelu bol 13-gólový Patrik Hruščák. Víťazný tým potiahol autor 6 gólov Samuel Valent. Záhoráci vybojovali cenné 2 body a v tabulke sa posunuli na 8. priečku s rovnakým počtom bodov ako 9. Topolčany, s ktorými bojujú o prvú osmičku. Košičania zostali na 6. priečke. V prvom nedeľnejšom zápase 17. kola aj pred televíznymi kamerami v rámci Nike Palubovky nastúpil bratislavský ŠKP v novej hale Domu športu proti lídrovi tabulky Považskej Bystrici. Favorit si hneď v úvode vypracoval náskok, v 5. minúte viedol 4-1 a zdalo sa, že žiadna zápletka nepríde. No Bratislavčania zabrali. V 9. minúte strelil Korbel kontaktný gól, ale domácich v zápätí pribrzdilo vylúčenie Kysela, ktoré Považania využili na dva presné zásahy. Korbel opäť kontroval, ale Strakovci nasúkali do siete ŠKP 4 góly v rade. A to ešte Sloboda nepremenil sedmičku a v 20. minúte opäť strelecky disponovaný Korbel znížil na 5-10. V závere polčasu využili Spuchlákovci vylúčenie Štefinu na 3 góly v rade a Kdovec uzavrel na polčasových 9-14. Po zmene strán pridal 10. presný zásah Bratislavčanov Kysel. Kapitán Považanov Ďuriš nepremenil sedmičku, no z dorážky predsa len zvýšil na 15-10. V 36. minúte zvýšil Sloboda na 17-11, ale po vylúčení Juráka domáci skórovali dvakrát a priblížili sa favorizovanému súperovi na 16-18. Celkovo líder tabulky v tomto stretnutí nepremenil až 4 7-metrové hody. S postupom času pribúdala nervozita aj vylúčenia, ale hostia tlak ustáli. Dvomi gólmi talentovaného Ďuranu odskočili opäť na 4-gólový rozdiel a zápas definitívne zlomili v 52. minúte po sérii 4 presných striel, pričom sa blísol najmä Jurák. Oros znížil v 53. po tom, čo policajti 9 minút neskorovali, no hostia ďalšou 4-gólovou šnúrou navýšili 2,5 minúty pred koncom vedenie na dvojciferné. Na konečných 19-30 upravil 2 sekundy pred klaxónom Kašuba. Najlepším strelcom zápasu bol 7-gólový Andrej Sloboda, po 4 pridali Peter Jurák a Adam Ďurana. Domácich potiahol autor 6 presných zásahov Marek Korbel, 4 pridal Oliver Oros. Považská Bystrica si tak naďalej drží extraligovú neporaziteľnosť a na čele tabulky má plný počet bodov a to sa ešte musela zaobísť bez rekonvalescentov Tomáša Vala a Erika Žilinčíka. ŠKP zostal na 7. priečke. Prešovčania zvládli úvodný duel nového ročníka SEHA ligy, keď v Tatran Handball Arene zdolali v sobotu macedónskeho majstra Vardar Skopje 27-23 a dostali krídla. V nedeľu podvečer v súboji s Hlohovcom dominovali na domácej palubovke od úvodného hvizdu, hoci počas prvých minút ukázali svoje kvality brankári na oboch stranách. Prešovčania svoj sobotnejší výkon v obrane, kde doslova ubili macedónsky veľkoklub, v nedeľu zopakovali a kým sa hostia spametali, prehrávali v 10. minúte 0-7.
O minútu neskôr odpovedal kanonier Melník, no po následnej ďalšej 5-gólovej šnúre viedol majster po 15 minútach hry 12-1. Druhý gól hostí strelil zo sedmičky Pauk až v 17. minúte a Marko Skolodety v domácej bráne privádzal Hlohovčanov do zúfalstva. V úvodnom dejstve dovolil Tatran Sporte skórovať len 5-krát a do šatne odchádzali zverenci Mareka Gernáta s vedením 23-5. V 36. minúte Hlohovec šnúrou 3 gólov znížil na 26-9, ale domáci mali zápas pevne v rukách a postupne navyšovali náskok. V 39. minúte domáci pivot Kimák Fejkov sietil okruhu 30-ku a o 40. presný zásah Tatrana sa postaral talentovaný Ukrajinec Danilo Chajan 4 minúty pred koncom duelu. Hlohovčanov ťahal najmä pozične skvelo hrajúci pivot Adam Antala, ktorý 5 zo svojich 6 gólov nastrieľal do prešovskej siete v druhom polčase. Prešov zdolal Hlohovec presvedčivo 43-25 a na vedúcu Považskú Bystricu stráca v tabulke 2 body. Hlohovec zostáva napriek tretej prehre 6, keď na 5. Košice stráca 2 body a 2 body naň stráca 7. ŠKP, a teda tými, ktoré v 17. kole nebodovali. Najlepším kanonierom Tatrana bol 7-gólový Jakub Kravčák, 6 pridal Lukáš Gogola. Hlohovec potiahli 6-gólový Adam Antala so 4-gólovým Mikolom Melníkom. Voľno v 17. kole mal nováčik z Martina.